Priatelia, s týmito úžasnými ľuďmi vás všetkých srdečne pozývame na Kauflandecký festival na Vandrovku za pokladmi Slovenska. A to 2.6. amfiteáter Detva. Tešíme sa na vás s novým projektom s názvom Cymbálkovo. Cymbálkovo je hudobný program, ktorý bude prepájať folklór, modernú hudbu, ale aj filmové hity. A je prepojením dospelákov a detí, tak si ho nenechajte ujsť. Ak náhodou nemôžete prísť, tak nasledujte na www.detskyfest.sk alebo na rodinej Turbo TV. Tešíme sa na vás. Tešíme sa. Čaute.